Dobrý deň, vítame v štúdiu Topik, predsedu SAS Branislava Gröninga. Pekný deň vám prajem. Pekný deň prajem. Pán predseda, Europarlament SAS utiekol o vlások. Chceli ste získať 3 mandáty a nezískali ste ani jeden. Ako výsledok ste hodnotili a zhodnotili v SAS? Urobili ste si aj nejakú analýzu, prečo ste nezískali žiadny mandát? Samozrejme, že nejaké sklamanie tam bolo, veď to treba úprimne aj povedať. Na druhej strane bol to signál od voličov a pre nás je to dôvod na nejakú novú stratégiu a nový začiatok a novú politiku, tú politiku, ktorá bude postavená na spolupráci s ostatnými stranami. Samozrejme, že sme si vyhodnotili aj túto kampaň, ktorú viedol Richard Sulík. On bol zodpovedný aj za kampaň, bol aj líder tejto kampane. On zobral za to aj zodpovednosť, však to verejne aj vyhlásil. No ale vyhodnocovali sme si tam aj veci v rámci tej spätnej väzby, že prečo sa toto udialo, je tam viacej nejakých chýb. Pre mňa osobne, napríklad je to aj kandidátka, ako bola zostavená, nemôžeme žiadať od voličov, aby zvolili ľudí do Národnej rady a potom tých istých ľudí o niekoľko mesiacov chceme posúvať niekde ďalej. No a tá druhá vec je možno o nejakom konflikte, ten konflikt v rámci opozícii, ktorý aj v tejto kampani bol, nebol správny a preto aj tá politika, ktorú ja nejakým spôsobom prezentujem, je politika o spolupráci a to je aj do toho budúcna. Takže dostali sme také vysvedčenie a v rámci toho vysvedčenia je to ten nový začiatok pre Sasku a nový spôsob politiky. Ovplyvnili eurovoľby aj atentát na premiéra? Ako to poznačilo kampaň? Samozrejme, že to ovplyvnili, pretože táto eurokampaň nebola o európskych témach, ale bola o národných témach a aj o téme bezpečnosti, o téme koalície a opozície a o tých národných témach. Aj to možno bola tá chyba, že sa malo na to reagovať, ale myslím si, že koaličné strany výrazným spôsobom tak nechutne využívali práve tento ohavný čin na atentát na premiéra, pretože to sa nikdy nemalo stať niečo podobné. Môžeme mať rozdielne názory aj v rámci opozície alebo koalície jednotlivých lídrov, ale niečo také by sa nemalo udiať a už vôbec by sa to nemalo zneužívať na získavanie hlasov. Čo bolo rozhodujúcim momentom v kampani pred voľbami do Európskeho parlamentu? Bolo to video, ktoré urobil premiér Robert Fico a prihovoril sa tým Slovákom. Bolo to tesne pred moratórium. Bola to taká zmes všetkých vecí. Asi politológovia by to vedeli vyhodnotiť o mnoho lepšie, ale z môjho pohľadu to boli billboardy, ktoré boli naozaj za mňa až za čiarou, pretože poukazovali práve na tento atentát a využívali ho po tej emočnej stránke na voličov. No a tá druhá vec bol ten príhovor pána premiéra. Ja si myslím, že ten príhovor nemal byť o pomste, lebo pomsta nie je riešenie. Mal byť štátnický a mal určiť takéto smerovanie v rámci zmierenia jednotlivých strán, veď o tom voláme všetci. Aj terajší, už budúci teda prezident Peter Pellegrini v rámci zajtrajšej inaugurácie, tak ja dúfam, že k tomu príde. No, zatiaľ bolo iba jedno grémium, kde sme sa dohodli na uznesenie v rámci Národnej rady všetky strany. Momentálne budeme rokovať aj o Lex Attentat, tak uvidíme, ako vláda prinesie tento návrh zákona, že čo tam ešte upraví, aby sme ho mohli podporiť aj my, lebo si myslím, že je to jeden z tých signálov v rámci takejto spolupráce, aby sa ukludnila spoločnosť. Hoci my ako strana SAS budeme stále vecní a kritickí v rámci jednotlivých návrhov. Poďme k SAS na domácej pôde. Vo viacerých prieskumoch od svojho zvolenia za predsedu SAS rastie. Blíži sa k 8%. Nezastaví vás na domácej pôde neúspech v eurovoľbách? Ja si myslím, že o tomto môžu rozhodnúť iba voliči. Oni rozhodnú v najbližších parlamentných voľbách. Ja dovtedy budem budovať SAS ako pravicovú stranu. Mnoho ľudí sa ma aj pýta, že čo je to tá pravicová strana. No budeme obhajovať slobodu každého jedného z nás a prioritne, aby každý jeden z ľudí mal viacej peňazí v peňaženkách, aby tu nebola vláda, ktorá bude stále vyťahovať iba tieto peniaze z peňaženiek, ale aby ľudia si rozhodovali o nich. To je ten rozdiel aj medzi vládnymi stranami a nami, že oni sú takí lavicoví a tá lavicová politika je naozaj tá najhoršia politika. Ja im aj hovorím, že sú socialisti. A socialisti vždy prinášali iba chudobu a vytvárili tu nejaké oblasti ľudí, ktorým dávali iba dávky, oni potom boli od nich závislí. Tak toto nie je náš štýl politiky. Náš štýl politiky je naozaj, aby sa krajine darilo a aby tu bola sloboda jednotlivca. A tiež je veľmi dôležité, aby SAS bola samostatnou pravicovou stranou, ktorá bude aj tým rozhodujúcim prvkom v rámci budúcej vlády, ktorá by mala byť bez Smeru. Mnohí sa stále pýtajú, a ja nadviažem to, čo ste povedali, prečo sa progresívne Slovensko nespojí so Saskou. Mnohí potom volajú, že aby ste boli silnejší. Ja sa vás ako predsedu SAS chcem spýtať, prečo sa teda nespojíte a je vôbec reálne, aby ste sa spojili?
je dôležitá spolupráca. Tá spolupráca aj s Progresívnym Slovenskom, aj s KDA funguje naozaj že veľmi dobre v rámci predkladania aj návrhov rôznych uznesení, aj hlasovaní. A myslím si, že toto je dôležité. Treba vnímať tie rozdiely jednotlivých strán, že my sme jasne pravicová strana, ekonomická strana, ktorá obhajuje tú slobodu jednotlivca, podnikania. A Progresívne Slovensko je strana veľmi silná v ľudskoprávnych veciach, možno v aktivizme. KDH je veľmi silné v konzervatívnych témach. A treba dať voličom na výber, aby si vybrali jednotlivé strany a oni rozhodnú, že aká bude tá budúca vláda a kam bude smerovať Slovensko. Za mňa to je, že tá spolupráca v rámci opozície nebude o nejakom konflikte a vyčítaní si veci, ale bude o spolupráci a o poukazovaní rozdielu, ale tým vecným spôsobom, čo sa týka návrhov a toho smerovania. A čo napríklad takí demokrati? Nie sú vám programovo bližší ako možno tá PSK a nie je priestor na nejakú fúziu alebo užšiu spoluprácu s demokratmi? Momentálne to je spolupráca v rámci parlamentných strán a takto som aj ja nastavený. Samozrejme, že komunikujem aj s ostatnými mimo parlamentnými stranami o jednotlivých návrhoch, ale tou prioritou je, aby sme tu vytvorili veľmi silný pravicový blok a každý jeden pravičer a človek, ktorý naozaj si myslí, že toto rozdávanie, ktoré tu bolo počas Matoviča a je aj teraz počas vlády Smeru, nie je správne, má tu možnosť vysloviť dôveru smerom k nám. Progresívne Slovensko oslovuje známe tváre. Vyhrať eurovoľby PS-ku pomohol Ľudovít Ódor. Pred časom do PS-ka dokonca vstúpil aj Jozef Biskupič, trnavský župan, ktorý spolu zakladal Olano a je aj bratrancom Igora Matoviča. PS-ko začína posilňovať regióny. Vy sám ste hovorili, keď sme sa bavili aj v rozhovore pre Topky, je, že vašou ambíciou je ísť viacej do regiónov, oslovovať ľudí. Preto sa chcem spýtať, plánujete aj vy oslovovať nejaké známe tváre komunálnej politiky, aby vám pomohli do budúcnosti pre Sasku? Je to o spolupráci. Samozrejme, že spolupráci s komunálnymi politikmi na celom Slovensku. Ja som aj v minulosti veľmi často cestoval, cestujem teraz a stretávam sa s množstvom starostov, primátorov, ale aj ľudí z verejného života, ktorí majú také myslenie, aké máme my a chcú budovať tú krajinu naozaj, aby sa rozvíjala, aby smerovala prioritne teda medzi tie demokratické krajiny na západ. A títo ľudia sa k nám aj pridávajú. Čo sa týka štruktúr, tak my ich máme vybudované na celom Slovensku a ja budem veľmi rád, ak budú ešte viacej viditeľnejšie, ja ich v tom podporujem. Momentálne nechcem, aby to bolo, že budeme brať rôznych verejne známych ľudí, ako keby influencerov alebo mediálne známych ľudí a podobne a budeme sa tým píšiť. Ja by som bol veľmi rád, aby sa tí ľudia hodnotovo pridávali k nám a tak je to správne. Myslíte si, že Jozef Biskupič hodnotovo patrí do PSK? Vzhľadom na to, že budoval tú Olano? Toto je otázka na neho. Ja ho vnímam ako pravičiara, to musím povedať. A skôr by asi pasoval k nám v rámci takých tých pravicových názorov, ale uvidíme, že kam sa bude situovať Progresívne Slovensko, to nechajme na ten čas. My sa stretávame, stretávali sme sa aj počas pôsobenia na ministerstve, aj teraz, pretože pán Biskupič je aj zriadovateľ stredných škôl, takže tam tá spolupráca bola veľmi úzka a zotrváva aj naďalej. Aký rozdiel medzi vami a Richardom Sulíkom teraz s odstupom času? Ja neviem, že či je správne hovoriť teraz nejaké rozdiely medzi nami. Je dôležité, aby som ja prezentoval, že ako chcem, aby Saska fungovala do budúcna, ona by mala fungovať na nejakých princípoch spolupráce a nie konflikte. Ten konflikt bol výrazným spôsobom prilepený k nám v rámci konfliktu Richarda Sulíka a Igora Matoviča. A môžeme sa rozprávať o tom, že kto mal väčšiu nejakú vinu alebo váhu, však ja stále budem tvrdiť, že to bol Igor Matovič, ale prioritne to bude postavené na spolupráci. A potom samozrejme, že rast strany ako takej v rámci našich hodnôt a aj poskytovania tých riešení, ktoré robíme v Národnej rade. Pretože tú politiku sme začali robiť tak, že Saska nie je komentátorom politiky, ale reálne do nej zasahujeme, prinášame aj nejaké návrhy. Keď tu bol problém v rámci informácií ohľadom atentátu, tak sme navrhli vyšetrovaciu komisiu. Keď bol problém v rámci vysokých cien pohodných môd, navrhovali sme zníženie spotrebnej dane. Teraz je problém v rámci brigád pre 15-ročných, čo sa týka letného obdobia, tak opäť navrhujeme vyriešenie a odstránenie byrokracie práve pre týchto ľudí, aby mohli si niečo privyrobiť, aby získali také tie pracovné návyky a tak ďalej. Takže budeme riešiť to naozaj že konštruktívne tak, že aký je problém, tak prinesieme naše riešenie a na toto budeme poukazovať.
V parlamente ste aktívnou opozičnou stranou. Ako ste sám povedali, že navrhujete množstvo opatrení, ktoré majú pomôcť ľuďom. Rovnako chcete navrhnúť nižšie dane pre benzín a naftu či ochranu druhého piliera. V čom sa odlišujete od iných opozičných strán? To je táto politika, že ktorú robíme a návrhy, ktoré robíme, tak ste spomínali, že cítili sme, že vláda chce zasiahnuť do druhého piliera, tak sme napísali ústavný zákon na ochranu druhého piliera, vytvorili sme k tomu aj kampaň, aj petíciu, aby naozaj sme dali najavo, že naše dôchodky do budúcna sú veľmi dôležité a netreba na ne siahať a práve treba oceniť každého jedného, ktorý takto pristupuje zodpovedne k tej budúcnosti. A tak je to aj ku všetkým ostatným návrhom v rámci tej spotrebnej, zníženie spotrebnej dane na benzín alebo ochrany podnikateľov, odstranenie byrokracie a tak ďalej. A druhá časť sú návrhy, ktoré chystáme aj cez leto. Tie sa prioritne týkajú mediálneho sveta, lebo si myslím, že sloboda médií v nasledujúcom období bude veľmi dôležitá, takže máme už pripravený návrh zákona, ktorý podáme o tom, aby sa zadefinovali kompetencie, aby naozaj sme vedeli, že médiá sú slobodné a môžu sa pýtať aj kritické otázky. Chcete, aby opozícia prišla do parlamentu s vlastným kandidátom na predsedu parlamentu? Nie je to z vašej strany len také divadlo, lebo viete, že koalícia proste si zahlasuje a má väčšinu? To nikto nevie. Vidím, že koalícia naozaj sa háda medzi sebou, lebo posúvajú jednotlivé návrhy zákonov a už 3 alebo 4 mesiace sa nevedia dohodnúť ani na predsedovi Národnej rady, hoci tá podpora smerom Petrovi Pellegrinimu bola, takže museli očakávať, že keď bude zvolený, tak budú musieť mať nejakého kandidáta. To sa momentálne nedeje, tak my iba ukazujeme, že vieme spolupracovať v rámci opozície, dáme návrh na jedného kandidáta, na ktorom sme sa všetci zhodli. Nasledujúce dni ho budeme prezentovať a koalícia potom si bude môcť vybrať, že či sa budú stále iba hádať, alebo podporia aj hlasy nášho kandidáta. A kto to bude, pán Gronk? Ešte počkajme budúci týždeň, keď ho odprezentujeme spoločne všetky strany. Je to človek, ktorý je priateľný pre všetky strany opozície? Dohodli sme sa na tomto mene všetky strany opozície, tak ja verím, že... Tak aspoň povedzte, odkiaľ je ten človek, z ktorého politického spektra? Nebudem prezrazať teraz. To budem držať také tie pravidlá, ktoré si dávame v rámci opozície. Nebudem ich porušovať. Keď váš kandidát, teda o ktorom nechcete rozprávať, nebude zvolený, tak mal by to byť. Pán Raši alebo pán Danko? Nech si koalícia zvolí potom, koho chce, aj v rámci podpredsedov Národnej rady. Bude to opäť signál aj voličom, aj celej spoločnosti, že toto je ten kandidát. Ak to bude Andrej Danko, tak s ním už máme bohaté skúsenosti a bol takým tým zdrojom všetkých, bohužiaľ, vtipov. Bude to aj taká niepekná vizitka. Tak bude sa nám aspoň. Niepekná vizitka Národnej rady. No, bohužiaľ, bude možno sranda, ale to fungovanie Národnej rady naozaj nie je žiadna legislatívna smrš, ako nám hovorili, ale je to taký legislatívny chaos, že neviete, kedy čo sa rokuje a podobné iné veci. Neviem, že či pri vedení pána Danka to nebude ešte výraznejšie horšie. A bude si prezentovať a presadzovať svoje návrhy o spájanie jednotlivých inštitúcií, tak ako to robí pri RTVS, teraz povedal nejaké ďalšie dve inštitúcie v rámci NKU, len kvôli tomu, aby mohol vymieňať vedenie, ktoré tam je a vytvára si takto nejaké stoličky pre svojich ľudí, ktorých chce dosadzovať. Ako ste sa povedali, Andrej Danko má už skúsenosti s tým, že bol predsedom parlamentu a preto ja sa vás opýtam, keby ste sa mali rozhodnúť, Raši alebo Danko, komu dáte ten hlas? Ani jednému. Mnohí politici majú zvýšenú ochranu. Videli sme nedávno aj na ulici pána Šimečku. Ministri majú dvoch ochrankárov. Je verejne známe, že vrah z teplárne mal v hľadačiku aj vás fotkami, kde bývate. Cítite teraz strach po atentáte na Roberta Fica, alebo ste ho cítili vtedy? Ako to je? Cítim ho kontinuálne zhodou okolností. Aj dnes ráno som si našiel dva listy v schránke. Nie je to príjemné, ale rok mi tú mieru nejakej bezpečnosti alebo mieru vnímania tohto mám posunutú, ale na druhej strane je pravda, že áno, nahlasujem tieto veci, áno, mám stretnutia aj s jednotlivými inštitúciami v rámci ochrany. Uvidím, ako to oni vyhodnotia, že či potrebujem takýmto spôsobom ochranu. Nie je to príjemné. Tá spoločnosť sa naozaj výrazným spôsobom posunula do niekomfortnej situácie pre mňa, ale som verejne činná osoba, takže to musím znášať. Dúfam, že
to nebudem znášať nejakými negatívnymi následkami, ktoré síce človek zažíva, ale viete pokračovať ďalej. Čo obsahovali tie anonymy, ktoré ste dostali? Tak sú to, nechcem povedať, že vyhrážky, ale rôzne veľmi nepríjemné, nechutné invektívy, ktoré dostávame. Však ich dostávame aj v rámci či už mailovej alebo onlineovej komunikácie. Teraz je to už aj v tej písomnej forme, ale musím povedať, že stretávam sa aj na ulici, pretože ja sa snažím žiť takým tým bežným spôsobom života, že idem do mesta, idem si niekde sadnúť, stretnete ma v shoppingu, sa nájsť vo fast foodoch a tak ďalej, alebo na nákupoch, a tam mám tie skúsenosti, že bohužiaľ niekedy aj musela prísť ochranka a musela trošku to tam ukludniť. Je to veľmi smutné, pretože má to byť o názoroch a ja veľmi rád budem argumentovať a veľmi rád budem držať aj takú tú slobodu názorov, ale nemôžu prejsť do nejakej vulgárnej tej časti alebo do nejakých invektív. Máte vy zvýšenú ochranu? Momentálne nie a predpokladám, že úrady to asi vyhodnocujú, uvidím do budúcna. Uh-huh. Čo poviete ako prvé Robertovi Ficovi, keď ho stretnete po uzdravení? Aby sa uzdravil naozaj, aby to celé zvládol, ale na druhej strane asi spomeniem aj ten prejav, lebo pomsta nie je žiadne riešenie a ten prejav som vnímal tak, že všetci sú zlí a všetci musia poslúchať a všetci musia urobiť nejakú sebareflexiu, len tá druhá strana nie a myslím si, že ten prejav mohol byť štátnický a mohol naozaj určiť takéto smerovanie nie len na toto volebné obdobie, ale aj na tie ďalšie volebné obdobia, že ako sa slovenská politika bude tvoriť, pretože taká, aká je politika, tak to je aj zrkadlom smerom k občanom potom a aj tá spoločnosť je určitým spôsobom naozaj veľmi zhrubnutá. Takže ja som očakával, že ten prejav bude naozaj že štátnický, bude taký zmierlivý a že vyšle taký ten signál, pretože my podávame tú ruku na zmierenie, tak som očakával, že príde aj z druhej strany. Tak uvidíme, že čo sa bude ďalej, že či nový prezident Peter Pellegrini znova zvolá okrúhly stôl a že si tam budeme môcť sadnúť a vysloviť niektoré veci, aby sme nastavili slovenskú politiku a aj Slovensko do tej kľudnej časti. Prijmete pozvanie od Petra Pellegriniho na stretnutie? Tak ako som ho prijal predtým, tak teraz hovorím, že tiež ho príjme, môžeme sa o tom rozprávať, môžeme si stanoviť nejaké pravidlá, ktoré za nás budeme dodržiavať. Ja veľmi rád chcem dodržiavať pravidlá, ale nech sú dodržiavané aj z tej druhej strany. A keď to spoločne pospeje k tomu, že spoločnosť sa uspokojí a ukludní nejakým spôsobom a my budeme môcť vecne a kriticky reagovať na jednotlivé návrhy, ktoré vláda bude predkladať, tak to je tá politika, ktorú chcem robiť v rámci strany SaS. Pán Kreling, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne.